Pozdravujem z ružového príbehu, tentokrát z Moravy, z Bohdalíc. A tento príbeh bude o kosení. V Bohdalicích na fare kosia záhradu. U nás doma sme raz alebo dvakrát, alebo trikrát vykosili ružičku, ktorú sme si vypestovali z odrezku 3 očka nad zem, 3 očka do zeme. Ak vám ju nevykosí manžel, tak môže vyzerať aj takto, ako táto rúža v Bohdalicích. V Bohdalicích na fare totižto museli túto rúžu úplne, nie že vykosiť, ale vyťať, pretože robili fasádu. Tá rúža úplne zmizla, ale keďže má hlboký koreň, ten koreň zabezpečil, že do niekoľkých rokov sa ako keby znovu zrodila, sme na fare, tak použijem tento termín, a za tie roky vyrástla do takejto nádhery. Jemne vonia, je dosť ostnatá, vyzerá byť celkom zdravá, takže by bola škoda, keby jej tu už nebolo. Aj v našej dedine vytínajú niektoré rúže a je to skutočne škoda, pretože keby sme ich nechali a možno aj takto neorezávali, tak je to potecha pre oko a keďže sme naozaj na fare, tak aj pre dušu. Nevytínajte staré rúže a ak vidíte alebo viete o tom, že ich niekto chce vyťať, zoberte odrezok 3 očká nad zem, 3 očká pod zem. Zachraňujte rúže. Stojí to za to. Čaute.